MRS Suvereno, Kali. Je to tak, veľké veci dokáže ten, čo sa nebojí, ktorý verí, že každý jeden pád nás časom prebolí a strach nesmie zateniť to malé svetlo v tuneli. Sny sa nikdy nenaplnia tomu, kto je nesmelý. Je to tak, veľké veci dokáže ten, čo sa nebojí, ktorý verí, že každý jeden pád nás časom prebolí a strach nesmie zateniť to malé svetlo v tuneli. Sny sa nikdy nenaplnia tomu, kto je nesmelý. Ja boja sa vystúpiť z radu, boja sa byť iný, boja sa mať vlastné názory, boja sa stať si za nimi, boja sa prijať život taký, aký ešte nebol. Niekedy mám pocit, že sa boja aj sami pred sebou. Boja sa kráčať po tme a ochotne nosiť osne ostre na hlave vystavený na posmech, aj keď vo svoj prospech časom ukáže sa, že tá cesta peklom bola cesta do raja, ktorá sa prisnila vo sne. Nejsom všemohúci ani Boh, taktiež mám strach z krát, ktorý sa tisíckrát znásobuje vo zverách. Nebojím sa smrti, ne, paniku mám z choroby, staroby viem, že by ma zabila bezmocnosť chudoby, ale príjmam ďalšie výzvy a tvrdí som každou ranou. Na plecách mám tony, nepripúšťam si, že by som padol. Je to vo mne, v nikom inom, osud nemám vo hviezdách. Keď chcem, aby si ma pamätali, nemôže mať strach. Je to tak, veľké veci dokáže ten, čo sa nebojí, ktorý verí, že každý jeden pád nás časom prebolí a strach nesmie zateniť to malé svetlo v tuneli. Sny sa nikdy nenaplnia tomu, kto je nesmelý. Je to tak, veľké veci dokáže ten, čo sa nebojí, ktorý verí, že každý jeden pád nás časom prebolí a strach nesmie zateniť to malé svetlo v tuneli. Sny sa nikdy nenaplnia tomu, kto je nesmelý. Paralýza strachu ťa udržuje v šachu, nepociťuješ radosť životu, nevieš pri znachu. Je to balván, ktorý tlačíš pred sebou jak Sisyfus a želám si len, aby sa rozpadol na kus prachu. Teraz kto? Ty či ten balván? Chceš to ukončiť predčasne, hanba. O pár rokov ti to príde ako sranda, keď tvoj život bude oslava jak De Janeiro samba. Tak nerob z toho tragédiu, nestávaj sa obeťou. Dar váš Škorpí, slúbené video. Čau.